Miro, čo povieš na tú sériu, ktorá sa teda začala nešťastnou prehrou s Dubnicou doma, ale potom tie ďalšie zápasy, ako by si zhodnotil aj atmosféru, ktorú trnavskí fanúšikovia vytvárajú? Myslím si, že fanúšikovia nás chodia vo veľkom počte, hlavne von, aj doma nás chodia povzbudzovať, za čím určite ďakujem. Na Slovane vytvorili perfektnú kulisu, aj vďaka slovanistom, keď sú to proste znepriateľné tábory, ale myslím si, že bez toho to nejde. Potrebujeme dva tábory, aby sa prekejkovali a bolo to taká kulisa, aká sa vytvorila na Slovane. Myslím si, že keby bola na každom ligovom zápase, tak aj tie slabšie zápasy vyznejú určite aj lepšie. A myslím si, že aj to, že došli do Dunajskej Stredy, bola tiež horúca maďarská zem, s prepáčením za výraz, ale bolo to tak a myslím si, že chalani nás tam tiež perfektne pozbudzovali, i keď bol stav, aký bol, tiež sme prehrávali po tej penalte, ale myslím si, že mužstvo je natoľko silné, že sme vyhrali 4-1 ten zápas a takisto v Ružomberku, myslím si, že tiež došla tam pekná návšteva na to, že bol to taký termín, aký to bol, takže myslím si, že fanúšikom len ďakujem za to, že chodia. A dnešný zápas, bohužiaľ, zo začiatku sa nám nedarilo, dostali sme gól, trošku bol taký divný, no ale bohužiaľ stalo sa a myslím si, že aj na to, že sem tam si ľudia zakričali nejaké to škaredé slovo, na konci sme sa tešili z víťazstva, to je, myslím si, že to najdôležitejšie a dali sme tiež krásne góly, ľudia sa síce zo začiatku nebavili, ale na konci už to bolo lepšie a za to im treba len poďakovať.